Čaute, v tomto videu si ochutnám s mojím kamarátom taký z Blue Hit. Je to extrémne štiplavé, takže ja si to dám. Jedna celá, ňam. ASMR. Troška štiplavé. Ňam. To je také modré. Aha, modré. Modré jak šmoko. Ja som šmok! Sa premením k benzínovom balení, nasypem do vane, lahnem si do toho, budem šmolko. OK. Takže toto je z tohto videa koniec a čus.